že to nič vo vonkajšom svete nám nebráni k tomu, aby sme boli slobodní, alebo aby sme nasledovali nejakú svoju víziu, alebo aby sme ju vôbec objavili. Stojíme si v ceste sami. Keď vieš, čo ty v živote chceš a vieš, ktorý mentor by ti v tom mohol pomôcť, tak je super takéto vyhľadávanie. Musíš si uvedomiť, že je tu proste nejaký vyšší význam, ktorý celé toto vedie, ktorý evolúcia, si vezmi, že evolúcia od vzniku vesmíru najďalej došla do tohto momentu, ktorý je tu teraz. Dôležitá je tá snaha, hej, že cítiš, že mám tu potrebu tvoriť niečo a že ju naplňam, ale naplňam ju z lásky k sebe samému. Ale keď to robíš z lásky k sebe, lebo chceš mať zdravé telo, je to úplne iné. Ja keď, vieš, dodrbem sa steroidmi a neviem čím všetkým možným, len aby som vyzeral ako najväčší vajčak. Keď sa snažím vyzerať ako najväčší vajčak a obetujem preto zdravie, tak je to z dôvodu, že sa cítim menej cenný. A obetujem všetko preto, aj svoje vlastné zdravie obetujem preto, len aby som sa necítil menej cenný. Pozdravujem všetkých poslucháčov a divákov Talkshow so Stanom. Moje meno je Stano a dnes som si do štúdia pozval Vlada Rožka. Vlado, ahoj. Ahoj. Tak Vlado, ja som rozmýšľal, že ako ťa predstaviť. My sme sa o tom bavili, že nemáš rád ani to slovo ako mentor, influencer a tak ďalej, tak len poviem, že tvoríš videá. To je dobrý opis. Tvoríš videá ohľadom osobného rozvoja, tak som to pomenoval. Venuješ sa zdraviu, cvičeniu, a venuješ sa aj rozhovorom, rozhovorom teda s zaujímavými ľuďmi a vlastne takému osobnému napredovaniu, tak by som to kategorizoval. Súhlasíš s týmto, alebo niečo by si doplnil, alebo ako sa ty predstavuješ teda? V poslednej dobe som sa začal predstavovať ako človek. Úplne najjednoduchšie ako človek, ktorý má kopec ktorý mal alebo má kopec problémov a vízie vo svojom živote a ktorý je veľmi zvedavý a ktorý túži po slobodnejšom prežívaní. Ja chcem žiť ako keby, že čo možno najslobodnejší život, slobodný od nejakých fyzických obmedzení, od nejakých zdravotných obmedzení, slobodný od nejakých psychologických obmedzení a tak ďalej. A vlastne mojou cestou seba oslobodzovania som si všetko zapisoval a značil a učil som sa, že ako sa to robí. A tým, že kedysi som sa venoval kulturistike a trénerstvu a pomáhal som ľuďom s výživou a s tréningami, tak pomaličky som do tej praxe tvorby jedálničkov a výživy a týchto vecí začal pridávať vlastne všetky tie ostatné aspekty takéhoto toho duchovného a psychologického seba oslobodzovania, čo sa ukázalo ako veľmi efektívny nástroj v tom, aby napríklad ľudia, ktorí sa rozhodli schudnúť alebo nabrať svaly alebo niečo podobné, tak vlastne keď do tej rovnice výživa a tréning zahrnuli aj všetky tie ostatné aspekty, psychologický pocit slobody, pocit nejakého nadšenia, schopnosť mať nejakú víziu a schopnosť nejak, že nechcem tým slovom odradiť veľa ľudí, ale teraz ho poviem akože duchovnejšie prežívať svoj život, aj keď môžeme sa povedať o tom, že čo to asi podľa mňa znamená. Tak vlastne keď sme všetky tieto ďalšie aspekty pridali do rovnice, tak vlastne ľudia po veľmi krátkej dobe už mňa nepotrebovali. V tom slova zmysle, že prestal som riešiť u ľudí akože symptomatickú nejakú nápravu človeka, ale naučil som sa aj sám u seba zisťovať, že prečo mám nejaké charakterové vady, prečo mám nejaké neresti, čo sa týka výživy, čo sa týka nejakých drog, čo sa týka proste nejakých zlozvykov a tak ďalej. Že vždy snažil som sa zbaviť týchto vecí, snažil som sa prísť na to, prečo tieto neresti a tieto problémy v mojom živote vznikli. Vďaka čomu som objavil taký, že nejaký postupný proces, praktiku, ktorú dokážem implementovať do ďalších ľudských životov. A takto nejak tvorím o tom obsah, aby to ľudia dokázali robiť aj sami, aj bezo mňa, lebo to si myslím, že to sú informácie, ktoré by mali mať ľudia akože zadarmo k dispozícii. No ale je potom kopec ľudí, ktorí nevedia si so sebou dať rady a aj napriek tomu potrebujú nejaké že personalizovanejšie vypočutie a odzrkadlenie nejakých informácií. Počkaj, takže ty, to čo sa alebo takto poviem, ty čo si sa naučil, chceš to predávať ľuďom ďalej, áno, v nejakej rozumnej, ľahko strebateľnej forme, áno, a preto si vlastne začal tvoriť ten obsah. Áno.
Hej, a ja som sa na tebe všimol, ak som sledoval tvoju tvorbu, už sme sa o tom bavili, že na tebe je vidno, že to robíš nezištne. Že nedávaš do toho to ego. Ten marketing, vieš, že nepredávaš nejaké produkty, služby, kurzy, ale robíš to, že ty nechceš byť tým stredobodom akoby vo svojej podstate, ale to, čo ty chceš predať, ten obsah by mal byť to, prečo ťa ľudia majú sledovať. Vieš, myslím, že dnes je veľa koučov, na ktorých je vidno, že to robia aj kvôli vlastnému nejakému úspechu, zámeru, záujmu, hej, že chcú niečo z toho, ale na tebe je vidno, že to fakt robíš kvôli tomu, že chceš. Ja nehovorím, že ani ostatní nechcú, ale už tam postupom času, ako majú nejaké publikum alebo niečo, už sa to mení na to, že už chcú niečo robiť pre svoj vlastný prospech. Ale u teba to nebadám, hej? Možno sa mýlim, možno nie. Má to viacero dôvodov. Prvý dôvod, lebo najjednoduchšie, čo by som ti mohol teraz povedať, je jasné, že ja chcem len pomáhať ľuďom. Čo akože je vo svojej podstate pravda, ale keď to nie je uvedené do kontextu, tak nie je to možné, lebo však každý chceme pomáhať ľuďom, lenže každý z nás potrebuje žiť. Mám 2 deti, mám manželku, máme domček, tiež mám hypotéku, máme kopec starostí, akože mám náklady na život. Ale podarilo sa mi aj vďaka všetkým tým praktikám a postupom akože zabezpečiť stabilný príjem pre rodinu vďaka iným činnostiam mimo vlastne tohto, kvôli čomu si ma sem zavolal. Hej. A toto všetko vlastne, čo robím ako z pozície toho, dajme tomu, že mentora, alebo edukátora, alebo tvorcu obsahu na internet, alebo neviem, ako to nazvať, tak toto sú všetko veci, ktoré som nezačal robiť kvôli zisku, pretože rodinku zabezpečenú mám. Chvála Bohu. Chvála Bohu, že vlastne sa mi podarilo toto zabezpečiť a vlastne toto už robím ako keby, že vyslovene, a teraz bude to možno znieť divne a trapne, ale vyslovene, že z vďačnosti za všetko, čo mi bolo dané v živote. Že vyslovene vnímam, že neviem, že som mal ľahký život, ale nejdem ani zo seba robiť nejakého tragéda, však každý sme mali nejakú minulosť, ale vnímam, že v živote veľakrát mi boli zoslaní ľudia, ktorí mi niečo v mojom živote extrémne uľahčili. Akože získal som častokrát takú, že až neférovú výhodu, pretože sa mi uľahčili nejaké veci v mojom živote. A ja som celý čas, keď som mal ten pocit, že niečo mi bolo príliš uľahčené, tak vyslovene som mal až taký vnútorný pocit, že príliš veľa toho mám. A to teraz nehovorím o peniazoch, ale akože príliš sa mi darí vo všetkom, do čoho akože usmerním svoju pozornosť, tak vlastne, že mal som taký ten pocit, že ja to musím niečím vyvážiť, že dám ďalej svetu. Že svet mi dáva, tak potrebujem dať ďalej svetu. To je prvá vec. A druhá vec je, že vlastne, ako som vravel, aj ja som mal nejaké neľahké, niekedy až pekelné časti v mojej minulosti, pekelné epizódy, aj čo sa týka nejakej psychológie, rodiny, emócií náročných, rôznych traum, rôznych závislostí a tak ďalej, tak ja som cítil to trápenie seba ako človeka a trápenie ľudí okolo mňa. A tým, že chvála Bohu, robil som že kulturistiku, športy a som začal študovať všetky tie veci a podarilo sa mi vlastne z nejakého toho tragického štartu sa oslobodiť, tak vlastne mám skúsenosť, aké to je byť závislý, ponižovaný, nesebavedomý, nemať víziu v živote, nemať chuť do ničoho, cítiť sa proste ako babrak, proste všetky tie negatívne veci, všetko to, čo trápi dnešnú dobu, čiže bol som presiaknutý tým a zároveň som získal aj ten nový pohľad, že aký je to byť slobodný. A vďaka tomu, že mám veľmi, by som povedal, že hlboký súcit s tým, kým som bol kedysi, tak si uvedomujem, že je to obrovské množstvo ľudí, ktorí sú ako keby v tej úrovni trápenia sa, v ktorej som bol ja. Čiže vlastne, keď odovzdávam tie informácie vonku, tak ja to odovzdávam vlastne ľuďom, ktorí sa trápili podobne, ako sa trápim ja. A uvedomujem si, že sú v živote niektoré lekcie, ktoré každý z nás musí utržiť, že nedá sa ochrániť ľudí od všetkého, ale je tam obrovský balast v životoch ľudí, obrovská masa zbytočného trápenia, ktoré si spôsobujeme sami, ktoré nepotrebujeme zažívať. A tým pádom je tam v tom taký že súcit, že prečo vlastne to odovzdávam vonku. Lebo keby tieto informácie, ktoré ja odovzdávam vonku, keby som mal k dispozícii 10-15 rokov dozadu, tak 90% trápenia z môjho života môže
zmiznúť, alebo môže jednoduchšie cez mňa prejsť, že nemusí sa mi nejaké problémy v živote opakovať 100-krát, aby som pochopil lekciu, ale pochopil by som ju na prvú alebo na druhý pokus, keby som mal tie informácie, ktoré ja odozdávam vonku vtedy k dispozícii. Čiže a zároveň vnímam, že nikto tie informácie vonku nedáva, alebo nedáva to takým spôsobom, ktorému ja rozumiem, tak ja sa to snažím dávať vonku takým spôsobom, ktorému ja rozumiem a verím tomu, že len sa spolieham, že splní to nejaký účel a pomôže to nejakým ďalším ľuďom. Čiže preto možno to je zo mňa cítiť, lebo nie som len nejaký typek, čo si prečítal zo pár knížek a teraz dáva rozumy každému. Ja som si prešiel cez... Môžem to povedať to slovo? Povedz. Ja som si preskakal cez veľa sračiek, a vďaka tomu chápem trápenie ľudí. Vďaka tomu chápem, že prečo ľudia proste majú nadváhu a nevedia sa z toho vykopať, prečo ľudia sú závislí a nevedia sa z toho dostať. Chápem, lebo všetko som to bol. Všetky tie verzie človeka, ktoré sa trápili rôznymi spôsobmi, všetko som si to zažil. Počkaj, ty si mal niekedy nadváhu, hej? Mal som... to je taká zaujímavá vec. Ja som plne odbačať, akože... Nie, to zaujalo, že... Robil som kulturistiku, áno. Kde som, akože vďaka tomu režimu kulturistickému som proste bol celý čas vyrýsovaný. Ale skončil som s kulturistikou a išli sme stavať dom a prišli bežné rodinné problémy, kde som proste nabral 20 kg. Mal som nadvahu, bol som proste naliatý, celý tlstý a tak ďalej. A potreboval som vlastne zistil som, že tá kulturistická príprava vôbec nie je kompatibilná akože s bežným životom. Minimálne tá kulturistická príprava, ktorú som praktikoval vtedy. A teda tým, že som vlastne prestal s kulturistikou, možno sa ešte k nej vrátiť, neviem, ale že som si dal minimálne pauzu a som začal žiť ten bežný rodinný život, tak nabral som tam a potreboval som sa učiť, že že tá kulturistika nie je úplne kompatibilná s tým, keď máš doma proste traumy, závislosti, problémy, deti, finančné problémy, rozostávaný doma a tak ďalej, že to je fakt ťažko skombinovateľné. Tak začal som hľadať spôsoby, ako sa dostať do formy, aj keď máš všetky tieto problémy. Hej, čiže áno, mal som aj nadváhu. No, takže zhrnieme to tak, že tým, čo si prešiel, vieš pochopiť tých ľudí, lebo máš nejaké zažitky, skúsenosti z minulosti. A ešte doplním, keď môžem. Hej. To neznamená, že ja som zažil všetko, ale tým, že som robil kulturistiku, pomáhal som ľuďom s výživou, tak mal som možnosť konfrontovať veľké množstvo ľudí. Veľké množstvo ľudí mi muselo porozprávať o svojich životoch a začal som vnímať vzorce. Ešte doplním, že predtým, než som sa venoval kulturistike a predtým, než som robil to, ja neviem, či povolanie, či ako to nazvať, čo robím teraz, som montoval internety. Vo Vranove na Topliu, v 2000 domácnostiach som spravoval vlastne celú tú sieť. Mal som to na starosti a bola to dosť náročná práca, ale tu sa chcem dostať k tomu, že bol som v 2000 domácnostiach. V každej som strávil minimálne hodinu. V niektorých domácnostiach kvôli servisu som bol veľakrát. Počul som ľudí, ktorí mi volali s tým, že im vypadol internet v krízových situáciách. Videl som domácnosti bohaté, videl som domácnosti pokojné, videl som domácnosti chudobné, tragické, kadejaké. A ja som, bol som od malička veľmi zvedavý a vnímal som vlastne 2000 domácnostiach, akože to nemá veľa ľudí, to si dovolím povedať, nemá veľa ľudí tú možnosť byť v 2000 domácnostiach a hodinu sa tam rozprávať, alebo vnímať, že ako sa ľudia doma rozprávajú, ako sa bavia a tak ďalej. Čiže navnímal som tam strašne veľa vzorcov, ako sa otec s dcérou, matka so synom, súrodenci, matka s otcom, aké sú tam vzťahy a hľadal som tam také tie vzorce, že dobre, keď je rodina bohatá a koluje tam dobrá atmosféra, takže ako sa správa otec a matka. Hej? A všimol som si, akože z každej strany som ako keby že analyzoval tak všetky tie rodiny, vďaka čomu si dovolím povedať, že fakt, že mám jednak tú moju skúsenosť a kopec iných skúseností, na základe ktorých mám pochopenie pre veľa trápenia v ľudských životoch a už len doplním, že vlastne a nakoniec som začal robiť vlastne všetky tie konzultácie, kde som si začal to všetko overovať, že či to funguje. To znamená, že ľudia za mnou chodia, teraz to robím trošku v menšej miere, lebo mám fakt, že veľa toho rozpracovaného, ale ľudia chodia za mnou na konzultácie a vlastne tam overujem reálne v praxi, že či tie moje poznatky nejak fungujú a väčšinou fungujú veľmi rýchlo. Takže to je dôvod, prečo by si mal človek vybrať na konzultačku? Ja nikoho nepresviečam, aby si ma vybral. Dobre, ak by si mal povedať prečo? Prečo práve ty?
Tak prečo? Ja vôbec takouto myšlienkou nenarávam vôbec tak sa nerozmýšľaš týmto štýlom. Tiež to teraz možno znie pokrytecky, ale ja sa nikomu nesnažím akože hovoriť o tom, že sleduj mňa. Ja jednoducho verím v to, že keď to budem robiť autenticky, tak ľudia, ktorým môže pomôcť to, čo ja vysvetľujem, si ma nájdu. Lebo je proste kopec ľudí, ktorí vôbec nebudú rezonovať s tým, čo ja hovorím, a to je v poriadku. Čiže vôbec, ja prakticky ani nie je môj cieľ mať čo najviac klientov, lebo ja mám minimum voľného času a všetok ten čas ja sa snažím proste byť so svojimi deťmi, so svojou rodinou, proste žiť život. Ale čiže ja nie som full-time mentor, ani to nie je môjim cieľom, hej? Ale zároveň sa snažím pomôcť čo najväčšiemu množstvu ľudí a preto robím obsah zadarmo na internet. Ono by z toho by bol už potom taký biznis, vieš. Bol by z toho biznis. A už by si to možno vnímal inak. Ja nepotrebujem nikoho presviečať o tom, že že mňa potrebuješ. Nepotrebuješ mňa. Ja len dávam vonku informácie, ktoré chcem, aby ľudia mali zadarmo, aby mohli si to vypočuť a na základe toho možno zistiť niečo viac o sebe a sami, lebo toto je to ináč. Tá kľúčová vec, som rád, že sa pýtaš tie otázky, že ja verím v to, že síce je veľmi dobré, keď máš nejakého mentora v nejakých etapách svojho života, ale verím tomu, že ideme do doby, kde je k dispozícii tak veľké množstvo tak dobrých informácií, že veľmi veľa na oko banálnych problémov, ktoré nás trápia, už sme schopní vyriešiť si sami. Že vlastne, myslím, že sme pripravení ako ľudstvo, alebo veľké množstvo ľudí pripravené k tej paradigmálnej zmene, že nepotrebujem niekoho, nejaký kurz, alebo nepotrebujem, jednoducho, že nezodpoveda za mňa lekár, nezodpoveda za mňa štát, nezodpovedajú za to, čo ja jem obchody. Za mňa zodpovedám ja. To znamená, že ja keď mám nejaký problém vo svojom živote, tak áno, môžem požiadať nejakého mentora, môžem si kúpiť nejaký kurz, môžem si kúpiť nejakú knihu, ale ja to musím zmeniť. Nikto to za mňa nezmení. Niekto ma môže usmerniť, ale ja to musím zmeniť. A len to je to, že veľa ľudí nie je rozhodnutých. Ja to vnímam tak, že veľa tých ľudí, ktorí bezhľavo nasledujú tých mentorov, sú v roli obete. Hej. Vieš, čo myslím? A to je veľmi dôležité. Ja nie som spasiteľ. Ani že ty čakáš toho mentora, že on ma zachráni, že ja mu zaplatím peniaze a teraz je čo? Áno. Len posilníš týmto presvedčenie, že niekto druhý mi niečo ale možno, ja preto sa to pýtam, lebo dnes sa roztrhlo v rece s mentormi, coachmi na internete, hoci kto má bez kurzov, bez nejakej školy. Vieš, kedy si boli na to psychológovia, terapeuti, psychiatri. Kňazi. Alebo kňazi a dnes už vlastne hoci kto v podstate môže to robiť a nie je to nejako šetrené zákonom alebo nejak takto, hej. Ale robiť z toho biznis. Áno. Že ako ty na to máš, ako možno názor na to máš. A už potom pôjdeme k iným témam, hej. Pohode. Povedal by som to tak, že však videl si podcast alebo tušíš, že s Peťom Podlesným sme točili niečo. Jasné. Veľa sme tam hovorili o tom, že vlastne my tých mentorov v živote potrebujeme, lenže teraz akože ide o to, že či hľadá, alebo ináč to poviem, potrebujeme v živote mentorov, ktorí od nás, a mentor nemusí byť človek, ktorý si hovorí mentor. Mentor nemusí byť chlap, mentor môže byť proste človek, ktorý má v nejakej oblasti nejaké skúsenosti a môže ti, alebo že preskákal si nejakými vecami, alebo preskákal si nejakým problémom, ktorým si preskákávaš ty a ten mentor, ale to nemusí byť mentor, to môže byť akýkoľvek človek, ti môže proste prísť a povedať, že pozri, čakajú ťa také a také úskalia, alebo že momentálne si prechádzaš nejakým ťažkým obdobím v tej nejakej oblasti, ktorú ja som si prešiel. Neboj sa, si chvíľku predtým, než sa to vyrieši. Že jednoducho ten mentor ti môže pomôcť ukázať, že kde si, že aj keď máš pocit, že ty si stratený, on ti môže ukázať, že kámo, ty nie si stratený, ty len nepoznáš kontext vecí, do ktorých sa momentálne dostal. A mentor ťa môže ako keby že upokojiť a udať ti trošku smer, ťa posunúť. Alebo minimálne ti môže, častokrát mentor dokáže ti urobiť to, že vidí v tebe alebo vidí v tebe potenciál, ktorý ty sám nevidíš. A to je častokrát veľmi tá najkľúčovejšia vec, ktorú potrebujeme od mentora, že vlastne, že ty keď sa cítiš úplne stratený byť vo svojom živote, ale proste príde k tebe niekto a vidí na tebe proste potenciál, ktorý ty už dávno si zabudol vidieť,
tak ten človek ťa dokáže posunúť. Možno, že niekedy to nie je, že nejakým smerom ťa posunie, ale niekedy to je, že zatrasie tebou. Kámo, zobuď sa, proste, lebo je v tebe viac. A to je niečo, čo keď si to nepočul doma od ocka, nepočul si to nikdy doma od mamky, ani nikto z kamarátov sa s tebou tak nerozpráva. A zrazu máš nejakého mentora, ktorý si s tebou sadne, vypočuje ťa, vypočuje si o tvojich problémoch, vypočuje si o tom, čo ťa v živote láka a baví, tak taký mentor ti potom nedovolí stať na mieste. Kámo, ty chceš niečo od života a moja úloha ako mentora je proste prekopať teba cez tú zmes obmedzujúcich presvedčení, ktoré ty vo svojej hlave držíš, kvôli ktorej sa neposúvaš vpred. Ty musíš zmeniť jeho identitu. Nie, ja mu len ukážem nepravdy, ktorým verí, ktoré používa na to, aby sa necítil slobodne. Lebo to je také zaujímavé, že to nič vo vonkajšom svete nám nebráni k tomu, aby sme boli slobodní, alebo aby sme nasledovali nejakú svoju víziu, alebo aby sme ju vôbec objavili. Stojíme si v ceste sami. A práve ten mentor je na to, že ti vstúpi do života a ti ukáže tú kopu sračiek, ktorým veríš, vďaka čomu taká metafora je, že keď ideš do lesa v noci a potrebuješ cez neho prebehnúť, aj tma a proste budeš celý doraňaný na konci toho lesa, tak akože nedá sa ti vyčítať, že si prišiel doraňaný. Ale keď ideš do lesa tmavého s baterkou, so svetlom a prebehneš cez ten les a prídeš tam celý doraňaný, tak nie si veľmi rozumný. A práve ten mentor je ten, ktorý ti môže odovzdať to svetlo, hej, a ty zrazu vieš, na čo máš dávať bacha. Vieš, na aký štýl debaty so sebou samým si máš dávať bacha. Že akým spôsobom sám sebe komplikuješ zbytočne život a nemôžeš kvôli tomu akože nejak ísť vpred. Čiže, už len doplním, že vlastne, lebo si sa pýtal na to že vybuchol tu nejaký trh s mentormi, tak sú tu mentori, ktorí proste robia si z toho biznis a ktorí si z toho robia živobytie a nemusí to byť nič zlé, ale teraz akože nakresliť čiaru, že ktorí sú dobrí v úvodzovkách a ktorí sú zlí, to je akože ťažko povedať. Prakticky, keď to len takú radu divákovi dám, že keď hľadaš mentora, tak hľadaj mentora, s ktorým akože nejakým spôsobom súznieš, cítiš autenticitu, akože nestačia len argumenty, že stvorím ti v živote toto a tamto, alebo že doručím ti to a tamto. Proste musíš cítiť z toho človeka, že to je človek. Vieme to cítiť. Vieš, pozrieš sa na druhého človeka a vieš, že či chceš s ním kecať alebo nie. Alebo že či máš pocit, že je v ňom hĺbka alebo nie. Hej. Čiže ja to nejak nechcem odsudzovať, ale chcem aj zároveň doplniť aj to, aby si ľudia uvedomovali, že kamo, aj ty môžeš byť mentor. A nie, že môžeš byť. Každý z nás je mentor a každý z nás by podľa mňa mal byť mentor. Ja som sa stal mentor, pretože som mal nejaké trápenie v živote. Zistil som, ako sa z toho trápenia dostať vonku a začal som tvoriť obsah na siete. Dajme tomu, že 99% ľudí, ktorí ma poznajú, so mnou v živote nerozprávali, ale sledujú moje videá, kde som pre nich v pozícii mentora. Mentor pre teba môže byť, moji najväčší mentori sú v knihách. Ja som sa s nimi v živote nerozprával. Oni ukazujú nejakú cestu, oni tam akože vysvetľujú nejaké skúsenosti svoje a ty si z toho môžeš niečo násať, nabrať nejaký smer alebo pochopiť, že kde ty si v tom živote vlastne. Hej, a napríklad, ty tiež robíš napríklad podcast, ty môžeš byť mentor pre niekoho, kto ide točiť nejaký prvý svoj diel podcastový, vieš. Čiže alebo dajme tomu, že si otec rodiny a tvoja rodinka je ako tak šťastná, nemusí ti byť dokonalá rodina, ale že aspoň sa doma nebijete, nenadávate si a máte čo jesť, tak môžeš byť mentor pre človeka, ktorý proste toto nemá, hej, a chcel by mať. Hej, čiže vlastne, chápeš, my ľudia všetci by sme mali byť jeden druhému mentori a ťahať jeden druhého pomaly, vieš, postupne vyššie a vyššie. Vieš, čiže ja tak sa pozerám na mentoring a preto vieš, keď stretnem ma niekto na ulici, ty si coach, ty si mentor, vieš, ja viem, z akej pozície to rozpráva, že aha, tak ja som ten, čo si dal niečo na seba a teraz, hej, ja som niečo viac a idem vysvetľovať. Nie, kamo, ja som si prešiel cez nejaké sračky a viem ti vysvetliť, ako som z nich vyšiel. Ale môj postup tebe vôbec možno nebude fungovať. Možno, že vôbec, vieš. Čiže ťažko mi odpovedať na otázku. Je to relatívne, hej. Ale verím tomu, že všetci by sme mali byť mentori tým druhým. Hej, jak hovoríš. Ale napadla mi aj myšlienka, že ty vlastne môžeš byť mentor sám sebe po celý život. Ty vlastne mentora prakticky nepotrebuješ. Každý môže vnútorný hlas. Hej, každý môže dorazť do toho ale takto, vieš čo poviem, zároveň poviem asi, že nie, to je tiež paradox. Život je paradoxný, asi posledný, že sa uvedomujem. Počuj, že vlastne, vieš, ty
ty si niekedy mentora nevyberáš. To príslovie, že keď je žiak pripravený, učiteľ sa objaví. Že častokrát fakt, že keď vieš, čo ty v živote chceš a vieš, ktorý mentor by ti v tom mohol pomôcť, tak je super takéto vyhľadávanie. Ale častokrát sa stane to, že ty si v nejakej životnej situácii, kde sa dlho trápiš a v istom bode si povieš, že už mám dosť, už to proste nezvládam. A častokrát vtedy sa stane to, že niekto ti proste príde do života a to môže byť, ten niekto, to môže byť dedo, bábka, nejaký úplne náhodný na ulici, alebo proste uvidíš nejakú synchronicitu, že ja neviem, uvidíš niečo alebo započuješ niečo, vďaka čomu získaš kľúčové uvedomenie pre seba. A tá situácia, ten moment, ten človek, či už ti to odozdával vedome alebo nevedome, sa stal pre teba mentorom, ktorý ti ukázal nejakže cestu alebo vniesol trošku viac pochopenia, seba pochopenia do tvojho života. Čiže a zároveň tým chcem ešte doplniť, lebo ty si sa pýtal, že môžeš byť stále mentorom sám sebe. Tu je dôležité si uvedomiť, že ty keď si načítal, dajme tomu, že máš načítaných nejakých 20 kníh, alebo si napozeral nejaké videá od nejakého mentora, tak vlastne ty vždy sám seba nejakým spôsobom mentoruješ, ale informácie, ktoré používaš k tomu, aby si sám seba mentoroval, sú založené len na základe toho, čo ty si zažil a čo ty si niekde počul. To znamená, že keď ty, dajme tomu, že si prečítal 5 kníh od nejakých ľudí, ktorých dajme tomu, že môžeme osloviť, že sú mentori, hej, a keď nemusia sa tak označovať. A teraz vlastne na základe toho si získal nejakú poznatkovú základňu, na základe ktorej akože funguješ od dňa ku dňu. Hej, čiže vlastne tí mentori už stále s tebou sú. Hej, čiže ty sa prakticky nikdy nementoruješ sám, ale ty si ten, čo sám seba akože vedie vpred. Takže nefunguje to tak, že niekto je prirodzene človek, ktorý je, no proste to vidíš, človek, ktorý je prirodzene úspešný v tomto zmysle, že k sebe, že má dostatočne sebalásku na to, že sa vie sám o seba postarať, alebo ako to nazvať. A potom sú ľudia... Pýtaš sa na vlastnosti ľudí, ktorí by boli dobrí mentori? Nie, na to, že keď máš ten self-talk, to mentorovanie samého seba, tak niekomu to ide prirodzene ľahko, že sám o seba sa vie tak pekne postarať, alebo ako to nazvať. A potom sú ľudia, ktorí potrebujú tú pomocnú ruku. A niekto možno v živote vôbec nepotrebuje pomocnú ruku a že je sám sebe pánom celý život a nepotrebuje knihy, nepotrebuje nič. Toto je tiež také paradoxné, že to, ako máš veľmi vybudovanú alebo vypestovanú tú sebalásku a že si vážiš samého seba, že si nedovolíš jesť sračky a byť závislý na drogách a na neviem čo všetko možno a že nebudeš sa podlizovať ľuďom a tak ďalej, že budeš sám sebou, tak toto je niečo, čo do obrovskej miery závisí od toho, akým spôsobom si bol vychovávaný. Čiže keď si bol vychovaný, nechcem povedať, že dobre alebo nedobre, ale keď si bol vychovaný tak, že boli tieto vlastnosti v tebe pestované a zachovávané, lebo to je niečo, s čím sa narodíš, že sa máš rád, to s tým sa rodíš. To nie je niečo, čo musíš, to nie je niečo, čo musíš vypestovať, to je, že ty sa k tomu navraciaš tým, že nejakým osobným rozvojom. Ale keď vlastne to v tebe nebolo v tvojej výchove udupané, a to nemusia byť len, že rodičia. To môžu byť, vieš, ja si pamätám jeden z takých najtraumatickejších momentov, kámo, toto je veľmi zaujímavé, že ja som mal, vo svojom detstve som mal fakt, že také veci, pri ktorých si, akože plakal by si, keby si mňa videl ako dieťatko v týchto situáciách, si povieš, že to si nezaslúži proste ľudská bytosť, čo som zažil ja. Ale paradoxne, toto nie, akože sú to veci, ktoré ma nejakým spôsobom obmedzovali a sa uložili vo mne vo forme traumy, ale jedna taká napríklad veľká trauma, ktorá má súvis s môjim sebavedomím, čo už mám celkom dobre teraz spracované, bol úplne obyčajný moment, kde nikto mi nechcel ublížiť, si pamätám len, že boli sme kdesi u bratranca a hrali sme sa ako možno nejaké 7-8 ročné deti a išli sme kdesi hore po schodoch a boli tam dievčata. Prvé dve dievčata, čo sa mi v živote páčili, kde som si povedal, wow, že to sú anielik, to je anielik proste, že vidíš taký malý chlapec o 2-3 roky, možno starší dievča a bol som tam ja, bratranec a nejaké tie dievčata. A išli sme tam kdesi po schodoch a tam bratranec sa robil, že sa topí a tie dievčatá ho išli zachrániť a tak ďalej. A ja som videl, že on sa topí a získal vďaka tomu pozornosť, tak akože som sa išiel topiť aj ja a tie dievčatá mi povedali, že s tebou sa nebudeme hrať. Kamo, a to ja som chápeš, úplne obyčajná vec, že to je totálny trapas, ale ja som asi 27 rokov mal, kedy sa mi podarilo skrz nejaké praktiky dostať sa naspäť do tej situácie, ja som zistil, kamo, že odvtedy som si myslel, že nie som hodný pre ženy. A sprevádzalo to, kamo, celé moje dospievanie, všetky moje partnerstva, proste všetko, vieš. Toto je veľmi zaujímavé. A to je úplne obyčajná vec, že ty nemusíš, vieš, nemusel ťa otec doma byť s palicou ani nič také, vieš, že proste niekde vo svojej minulosti si nasal nejaké presvedčenia a teraz to je to dôležité, v čom ti mentor dokáže pomôcť, lebo sa pýtaš, že niektorí ľudia sú takí, že nepotrebujú mentora. Podľa mňa nikto taký nie je, lebo
ty dokážeš byť zodpovedný vo svojom živote iba za veci, ktorých si vedomý. Ale nie je možné, aby si mal 15, 20, 25, 30 rokov a keď nemáš za sebou nejakú asketickú minulosť, že 15 rokov si niekde proste meditoval, hej, ale že si žil normálny proste život, tak nie je šanca, aby ty si nemal nejaké blind spots vo svojej psychike, aby si nemal nejaké slepé miesta, o ktorých ty nevieš. A tie slepé miesta sa najčastejšie prejavujú v tvojom živote, takže máš nejaké, že sa ti opakujú nejaké veci v tvojom živote, hej, že buď nejaká závislosť, alebo stále si priťahneš nejakých ľudí do života, ktorí ti nejakým spôsobom komplikujú tvoj život, alebo ubližujú, alebo niečo podobné a stále sa to opakuje a nerozumieš tomu, prečo sa to deje. A to je blind spot, ktorý dokážeš, keď už vieš, že čo máš hľadať, že už vieš sa nejakým spôsobom mentorovať, tak vieš teoreticky prísť k koreňu, k príčine. Ale mentor je ten, čo ti to dokáže extrémne uľahčiť. Lebo on vidí na tebe to, čo ty na sebe nevidíš. Vieš, a keď ti to ukáže, tak zrazu vieš s tým pracovať. Vieš. Nemôžeš pracovať s vecmi, ktoré nevlastníš, ktoré sú niekde v tebe schované. Ale teraz vieš, to je ako, že vyťahnem ti mincu spoza ucha, ale kým bola ešte za tvojim uchom, si ju necítil, nevedel si o nej, nemohol si s ňou robiť. Zrazu s ňou môžeš robiť. Chápeš? A to ti dokáže, akože v tom ti dokáže pomôcť mentor. Zaujímavé, ako dalo by sa reagovať, ale aby som posunul debatu, ešte jedna otázka. Aký máš názor v tomto zmysle, v tomto spojení na spiritualitu alebo náboženstvo? Náboženstvo. Idem na to v tom zmysle, že ak nevieš teda, že čo, kudy, kam, obraciaš sa na náboženstvo, nejakú poviem viera, to je to správny pojem, viera. Obraciaš sa na nejakú vieru. S tým účelom teda, že čo čakáš od tej viery? Ako sa to pozeráš? Väčšinou sa... nie, že väčšinou. Poznám veľa ľudí, aj sám som bol v takej životnej situácii, kedy som sa cítil úplne na dne a vtedy častokrát som počul, už toľko veľa tých príbehov som počul, že je to jeden obrovský vzorec, že vlastne keď budeš totálne na dne v živote a náhodou nebudeš uvažovať nad tým, že si zoberieš život, akože uvažovať možno, hej, ale že keď si nevezmeš život, tak väčšinou posledná vec, ktorú človek robí tesne predtým, než akože upadne do takej apatie, že si ide zobrať život, tak veľa ľudí, a už poznám akože fakt veľa tých príbehov, si povie, že bože, keď nejaký existuješ, tak proste ja sa vzdávam. Že vlastne my sa do tej viery častokrát, že ja to vnímam, že ono to je nejaká záchranná sieť, ktorá pod nami ako keby, že stále vždy bola, vždy je, len nie vždy ju vidíme. A akože o viere, kámo, sa dá strašne veľa rozprávať a potrebujem, aby si to skonkretizoval tú otázku, aby som sa to nepúšťal do hlbokej nory, z ktorej vidíme za 4 hodiny. No vieš, by som chcel ísť aj na spiritualitu, ako ju ty rozoberáš. Okay. Lebo je to, ty vlastne ideš do tej praktickej roviny, do tej uchopiteľnosti. Skúsim to do tej vedy nejak ináč zodpovedať. Potom tu máme náboženstvo, ktoré je nejak zaškatulkované, nejaké hranice, nejaká nauka. Áno. A tu idem, že tak veríš tú vieru niečo mystické, magické, je tu niečo, niečo nevysvetliteľné, alebo nejaké náboženstvo, ktoré je nejakým spôsobom nejaká nauka, hej? Že, čo ty berieš, alebo ako to ty vnímaš? Dobre, ja ti poviem takých zopár vecí, ktoré ja vnímam, ktoré si uvedomujem a myslím, že sa na nich aj zhodneme do istej miery. Hej, o povahe tejto reality, o povahe života. Prvá je tá, že máme 5 zmyslov, o ktorých akože empiricky akože vieme o nich rozprávať, že áno, existujú. Hej. Niekto tak potom sa polemizuje, že nejaký 6. zmysel, ale čokoľvek, čo dokážeš v tomto živote zažiť, dokážeš zažiť len vďaka svojim zmyslom. Hej. A teraz si predstav si teraz kámo takú vec, že oslepol by si, hej? Dokážeš si zatvoriť oči. Teraz si predstav, že ohluchneš. Ticho, proste nepočuješ nič. Čo ti zostáva je hmat. A teraz si predstav, že ani ten hmat, pocit tepla, pocit chladu, zrazu to necítiš. Čo ešte máme? Čo máme? Čuch. Predstav si, že proste začneš dýchať a necítiš ani, že dýchaš a necítiš ani vôňu. Len proste prebieha dých. Hej? Ale dajme tomu, že vlastne aj všetky receptory, vďaka ktorým cítiš tlak vzduchu, ktorý do teba vchádza, že ani to by si necítil. Hej? To, že všetky mysli zmiznú. A čo zostáva?
Hej? Že máš tých 5 zmyslov vypnutých. Hej? Kde máš dôkaz o tom, že žiješ, že je proste nejaká existencia? Nemáš. To je len taká premisa základná. Ináč, keby si sa dokázal dostať do takéhoto stavu, tak je dosť pravdepodobné, že zažiješ Boha. Hej? Lebo vlastne tie zmysly, ktoré my používame... Prepáč, to je otázka, čo musím dostaviť. Okay. Aké potom, ak ľudia hovoria, že mali zažitok s Bohom, to je niečo v podobe? To je to. Vlastne, lebo tie zmysly... Predstav si, že boh je absolútne všetko. Aha. A predstav si, že my máme tých nejakých 5-6 zmyslov, v rámci ktorých dokážeme vnímať... vďaka ktorým dokážeme mať nejaký koncept alebo konceptuálne uchopiť čas, hej, nejak si predstavujeme, že tak niečo bolo pred chvíľou, teraz je teraz a za chvíľku bude za chvíľku, ale vlastne, že napríklad tu proste je tento pohár a to dokážem posúdiť na základe toho, že mám zmysly. Keby som nemal cit v rukách, tak ešte ho vidím. Proste, ale keby som nemal ďalšie 3 zmysly, nedokážem nejakým spôsobom overiť existenciu čohokoľvek okolo mňa. A ďalšia vec je tá, že vlastne naše oči vidia iba nejaké farebné spektrum, iba nejaké vieš, že máš neobmedzené frekvencie smerom do minusu, neobmedzené frekvencie smerom do plusu a my vidíme nejaké frekvenčné spektrum. Počujeme takisto iba nejaké frekvenčné spektrum. To, že sa dotýkam tohto materiálu, tak aj keď ten stôl vyzerá byť pevný a tvrdý, keď sa pozrieme nie že pod mikroskopom, ale tými najmenšími alebo najpresnejšími nejakými meracími prístrojmi prídeme na to, že keď to rozoberieme až na atóm, tak vlastne v tom atóme je len energia, že vlastne z 99% hmota, ktorú chytáme, nie je pevná materiálna hmota, je to vlastne všetko sa len vlní. Vďaka tomu, že vnímame čas, tak toto je ako keby že dosť zhustená alebo nízka frekvencia na to, že dokážeme ju vnímať v čase. To znamená, že vlastne my keď si myslíme, že celá existencia, celý vesmír, celý svet, celý život je len to, čo my sme schopní uchopiť našimi 5 zmyslami, tak akože ja tomu príliš nie, že neverím. To je, že už len na základe nejakej tej základného pochopenia fyziky, hej, sú tu zvuky, ktoré sú, vieš, je tá píšťalka pre psov, zapíska, že ty ju nepočuješ. Chápeš? To znamená, že je to spektrum zvukové, ktoré tu je, ale ty ho nevnímaš, nepočuješ. Wi-Fi, bezdrôtové veci. Chápeš? Sú tu ďalšie veci, tu teraz, reálne tak, ako my tu dvaja sedíme, sú tu ďalšie veci, ktoré my nevidíme, lebo vidíme iba spektrum. Sú tu zvuky, ktoré my nepočujeme, lebo je tu iba spektrum, ale prakticky všetko v tejto existencii sú vlny a frekvencie a my vnímame len istú obmedzenú časť. A my na to, aby sme sa v tomto akože blúde informácií nejak, že len neplávali, jak ja neviem, nejaké tí panačikové, čo ti fúka vzduch, hej, tak snažíme sa ho dobre nejak zastabilizovať a začať chápať veci, aby sme dokázali, aha, na čo je toto, chcem sa napiť. A na to my používame tých 5 alebo 6 zmyslov, plus máme tu už máme logickú myseľ, máme nejaké naše ego, máme krátkodobú pamäť, dlhodobú pamäť a vlastne na základe toho, ja keď raz mám skúsenosť s touto neviem, čo to je, aha, dobre, nehrízie ma to, začnem si to chytať, začnem skúšať, čo s tým dokážem robiť, vidím, že je tu voda, napijem sa z nej, zrazu viem, že je to pohár. Uložím si skrz nejaké svoju percepciu, cez svoje ego niekde do seba, že vlastne, že toto je pohár a dokážem to používať na napríklad to, že sa napijem vody. A my sa takto, prisudzujeme skrz to naše ego, prisudzujeme význam všetkému v našom svete. Avšak my ten význam prisudzujeme len kvôli tomu, aby sme boli schopní prežiť, aby sme sa tu necítili stratení v tejto proste komplikovanej existencii. A my si do toho ega ukladáme presvedčenia, ktoré nám pomáhajú prežiť. A teraz znie to veľmi komplikovane, čo vysvetľujem, ale dochádzame k niečomu. Že vlastne ty, keď sa narodíš ako malé dieťa, tak vlastne ty si kamo úplne že hravý, ty si proste zvedavý, chceš sa hrať, chceš proste skúšať nové veci. Keď ti treba kákať, tak zaplačeš, mamka ťa prebalí, už si znova OK, hej, alebo keď si unavený, alebo si hladný. Mamka vyrieši tieto veci a znova si OK, a znova si autentický, hravý, neriešiš, kto sa na teba pozerá. Máš sa rád. Máš sa rád a dovolíš si proste skúšať, experimentovať so všetkým. Nezaujímajú ťa názory druhých ľudí. Lenže v rámci toho nášho ega my sa snažíme prežiť, hej, snažíme sa naučiť o veciach, že čo je na čo a zároveň teraz, keď ako malé dieťa sa žiješ nejakú vec, že chcel si byť hravý, ale momentálne to mamku otravovala, ona na teba nakričala, ty si uložil do seba presvedčenie, že moja hravosť nie je kompatibilná s tým, aby moja mamka ma ľúbila, alebo a keď ma moja mamka neľúbi, tak možno jedného dňa nedostanem jesť. Ide o prežitie. Nejde len o to, že mamka na mňa teraz krikla, aby som sa s tým nehral. Mamka mi dala najavu, že
tá časť mňa, ktorá je hravá, nesmie tu byť. Hej? No a my takto absorbujeme toho strašne veľa v našom živote. Hej? Keď sa chceme nejak kreatívne prejaviť, rodičia nás kriknú. Alebo ja som chcel zaujať dievča, tak keď teraz sa vrátim k tej príhode, chcel som zaujať dievča a ona ma odsúdila. Ako keby, že ona reálne sa chcela hrať s tým bratrancom, so mnou, vieš, úplne obyčajná vec. Ako no hate v tom, nebo nič osobné. Ale ja som to zobral osobne, lebo nemal som širší kontext. Pohyboval som sa v rámci mojich 5 zmyslov a môjho momentálneho pochopenia reality, vďaka čomu som do seba uložil presvedčenie, že ja nie som dobrý pre ženy alebo pre dievčatá. Hej, až nikdy si nenájdem, vieš. To my potom vieme sa tak poriadne kúpať v tých akože emóciách. Potom ideš v tej spiritualite. To ja ešte stále idem k tej spiritualite. že vlastne čiže chápeš zhruba aspoň tak, to veľmi sa zdá, že hlboko, ale plitko opisujem tie obmedzujúce presvedčenia, ktoré sú uložené v našom egu, ktoré zbiera len informácie skrz tých našich 5 zmyslov. No v istom bode života si proste už chceš prejsť nejakou transformáciou a chceš sa oslobodiť od tohto všetkého, tak vlastne čo ja viem, čo mne extrémne pomohlo a čo pomáha drvivej väčšine ľudí, ktorí nejakým spôsobom ma sledujú alebo so mnou spolupracujú, je uvedomiť si ten úplný základ, že vlastne že možno, že ja si celú túto existenciu, celý svoj život a všetky tie veci, ktoré mám v sebe vnútri, len si ich blbo vykladám. Lebo vychádzam na základe nejakých predpokladov, ktoré som nazbieral len na základe mojich obmedzených zmyslov a môjho obmedzeného chápania kontextu, keď som bol malé dieťa alebo keď som bol dospievajúci. A teraz vlastne v istom veku, keď ja neviem, že medzi 20 až 35, dajme tomu, máš šancu toto znova všetko v sebe spochybniť, čo si nazbieral. Majster Yoda povedal, že na to by si mohol byť Jedi, najprv sa musíš všetko odnaučiť. A to, že odnaučiť sa, znamená, že znova začať objavovať v sebe to, čo bolo úplne na začiatku. Proste keď si bol dieťa. A tam je jedna taká kľúčová vec, ku ktorej nemá prístup veľa ľudí. A tu teraz konečne ideme tak trošku že k duchovnú a k tomu, že ako ja vnímam duchovno, bez toho, aby som rozprával že by som tu vidimoval to používal alebo niečo podobné. Že prakticky, keď si uvedomíš, že celý tento svet nevieme, že či bol nejaký Big Bang, možno bol, možno nebol, neviem, ja som tam nebol, ani ty si tam nebol, ale dajme tomu, narábame s tým, že vznikol niekde vesmír, hej, a proste boli tu len nejaké atómy a začali sa nejakým spôsobom zrážať, zrážali sa dostatočne, odpodzovali sa dostatočne, vznikali tu nejaké gravitačné sily a boli tu nejaké fyzikálne zákony veličiny, nejaké zákonitosti, vďaka ktorým sa proste tie všetky gule, atómy, planéty zrážali, rozrážali a tak ďalej, až sme došli k tomu, že vznikla nejaká mliečna dráha, nejaké slnko a vznikla tu nejaká Zem, ktorá v istom období začala krúžiť okolo toho slnka presne vzdialenosti od toho slnka. Je tu nejaká architektúra, na základe niečoho proste, je tu nejaká zákonitosť, vďaka ktorej tu niečo proste vzniká. A na tej planéte urvala sa nejaký meteorit, ktorý sem priniesol nejaké aminokyseliny, kvôli ktorým začal vznikať život. A ten život sa začal prejavovať, ty keď sa pozrieš do každej jednej bunky, každého jedného živého organizmu, ty tam vidíš nádhernú architektúru. Proste si vezmieš, ty tu teraz sedíš a v tebe prebiehajú miliardy procesov, ktoré udržiavajú tvoje trávenie v chode, proste, ktoré zvlhčujú tvoje oči, ktoré v tvojom mozgu prebiehajú nepredstaviteľné množstva výpočtov. Si jedna z najinteligentnejších prejavov života na tejto zemi. A vlastne takto prebiehal život, evolúcia, nejaké prvé bunky, prvoky, jednobunkovce, mnohobunkovce, evolúcia, dinosaury, vymieranie a tak ďalej, až sme tu my. Dneska. My si to rozprávame. A keď si toto uvedomíš, že vlastne, OK, proste to, akože je v tom nejaká architektúra, proste, lebo všetci ľudia proste, keď sa pozrieš na to, ako funguje telo, a ja akože do toho tela nie som neurochirurg ani nič podobné, ale som extra vášnivý v študovaní ľudského tela a kámo, to je jeden úžasný mechanizmus, ktorý nevznikol náhodným zražaním sa atómov. Akože možno to tomu predchádzalo, ale je tu nejaká architektúra, ktorá sa chce prejaviť. A hlavne teraz, keď prichádzame do tej doby, že máme logickú myseľ a teraz človek už začína proste nielen, že prežívať, nielen, že búchame sa jeden od druhého, odrážame sa, ale začíname už sa zastavovať a začíname tvoriť. Začíname tvoriť umelecké diela, začíname proste riešiť trošku viac mieru, začíname rozumnejšie riešenia vynachádzať, ako spolupracovať v tomto svete, ako že zmierňovať chudobu, zmierňovať trápenie a tak ďalej. A keď si toto celé uvedomíš, tak je akože je to na voľbe každého jedného človeka, ale
keď si toto celé uvedomíš, musíš si uvedomiť, že je tu proste nejaký vyšší význam, ktorý celé toto vedie, ktorý evolúcia, si vezmi, že evolúcia od vzniku vesmíru najďalej došla do tohto momentu, ktorý je tu teraz. Toto, čo teraz sa tu deje, je absolútne vrcholový prejav. To je, že celý život, celú existenciu, ten vesmír maľuje nejaké umelecké dielo a je to najúžasnejšie umelecké dielo, ktoré dokázal ten vesmír stvoriť a ten ťah momentálne, ktorý prebieha, je teraz. Ty, ja, ľudia, ktorí sú to okolo nás, ktorí to, všetko, čo to sledujú, proste to je vrcholový prejav vesmíru. A to je, keď si toto celé uvedomíš, tak musíš si zároveň uvedomiť, že proste ty si do tohto sveta vznikol ako prejav tohto života. Proste život je to, čo proste ženie, aby semienko trávy rástlo. Život je to, čo z teba z malého babetka alebo zo spermia a vajíčka vzniklo až toto na základe nejakého genetického kódu. Je tu proste nejaká energia, ktorá proste ženie, vieš. Lebo v momente, keď zomrieš, tak akože keď zomrieš bez toho, aby si mal nejakú chorobu, alebo že by ťa zrazilo auto, alebo niečo podobné, že čo rozhoduje o tom, že ti srdce proste prestane byť? Čo si, nejaká tá energia jednoducho opustí tvoje telo. To znamená, že je tu proste nejaká energia, hej. Už každý nech si to nazve po svojom, hej, nejaký vyšší princíp, vedomie, Boh, vesmír, úplne je to jedno. Ja tomu hovorím život. A vlastne ty, keď si uvedomíš, že vlastne, OK, však to celé je riadené. Život sám seba tvorí a sám seba spoznáva a ty si toho súčasť. Tak na základe toho si môžeš uvedomiť tú úplne najzákladnejšiu pravdu, že ty tu máš byť. Ty si tu z nejakého dôvodu. A ten vesmír, ty chápeš, lebo my nie sme, lebo toto častokrát, to naše ego nám dáva taký ten pocit, že na túto planetu nás niekto položil a my sa tu musíme teraz snažiť prežiť. Niekamo, ty si vznikol z tej planéty. Čiže ty si súčasť absolútne všetkého, čo dokáže do teba vniesť, kámo, však ja tu patrím. Lebo my celý život žijeme s tým presvedčením, že čo keď sem nepatrím, alebo čo keď nemal som sa narodiť, lebo mamka, ocko ma neľúbili, čo keď sa im len šmýklo, alebo čokoľvek. To je úplne jedno, proste riadil to život, akokoľvek sa to stalo asi tu, keď si tu máš byť. Vieš. A toto je niečo, čo veľa ľuďom chýba, to základné presvedčenie. A vlastne to uvedomenie si celého tohto. Počkej, ale to je tak základ, to je tak dôležitá vec, čo si teraz povedal. Ale rozumieš, že zhruba, aspoň trošku. Akože rozumiem, akože počúvaj, mne sa tak páči ten výklad, akože ak ideš úplne od piky. Keď zjednoduším to, lebo môžem ti to povedať teraz v jednej vete. Že veľa ľudí nepracujú sami na sebe, lebo si neuvedomujú, že si myslia, že čo keď som tu náhodou. Že čo keď proste tu nemá byť, čo keď som menej cenný než ostatní. To je ten základ. No a teraz si to vlastne vysvetlil, že na základe tvojho výkladu to, že to tak nie je. Ako teraz, že to tak nie je? Že je tu nejaký... Prišiel si tu z nejakého dôvodu, nejaký život. Áno. A tu potom automaticky musí sa zrušiť to presvedčenie, že som tu náhodou a že som tu... Ale to zase ide do seba lásky potom. Zase jasné. Má to niečo s tým súvis. A všetko má so všetkým súvis. Ale počúvaj, ja mám trošku problém s tým, ako nejaké zákonitosti a pravidlá a nariadenia, že cirkvi a náboženstiev, aj keď vnímam, že sú v nich isté pravdy, ale za mňa to najdôležitejšie, k čomu by človek mal dospieť, je práve tá sebaláska, ale to teraz nemyslím to, že akože to takú príliš ezoterickú sebalásku, ale tu takú normálne zdravé uvedomenie si, že kámo, proste ja tu patrím takisto ako aj ty, ja mám rovnakú hodnotu ako aj ty, lenže my toto je napríklad blind spot, ktorý si málo kto uvedomuje. Každý z nás sa do veľkej miery, kým fakt sa necítime, že fakt som sám sebou, čo akože aj ja s tým mám často ešte problém, tak dovtedy my si neuvedomujeme, že my narábame s presvedčením, že sme menej cenní. Akože obrovské kľúčové slovo, ktoré sa teraz vyhľadávajú, že sebavedomie, alebo confidence, ako vystupovať nejako, vieš. Každý hľadáme spôsob, ako sa stať niekým iným, alebo ako pôsobiť ako niekto iný, pretože sa cítime menej cenní. Cítime sa menej cenní, tak sa snažíme byť viac cenní. Ale to, že sa cítiš menej cenný, produkuje súťaživosť. Musím byť lepší než niekto iný. Na to, aby som nebol menej cenný, musím sa stať lepším než niekto iný. Skúsme toto všetko teraz, aby sme prešli. Skúsme to dať na tých mužov, zašpecifikovať to. Okay. Lebo ja som aj nespomenul, ale tento rozhovor má prejsť s tým mužom, aby som sa povedal, tak som sa rozhodol. Musíš ma usmerňovať, lebo ja... Dobre, tak skúsme to, teda to, čo rozprávaš,
zašpecifikovať, lebo predsa muži, ženy sú tam nejaké špecifika, nejaké diferencie, rozdiely, takže poďme na tých mužov. Keď muž sa cíti menej cenný, už tam je nejaký rozdiel teraz v tom výklade? Zatiaľ nie. Takže to platí pre obe pohlavia. Dobre, keď som muž... Vieš čo, je tam jeden taký taká nuansa, hej, že pri ženách a pri mužoch v rámci tej menej cennosti. Úplne najzákladnejšia pravda je proste, že všetci sme, že všetci sem patríme a nikto z nás nie je menej cenný. Niekto z nás vie rýchlejšie rozprávať, niekto z nás vie lepšie opravovať auta, každý z nás máme nejaké výhody, ale všetci sme... Ale počkej, keď sa muž cíti menej cenný, tak to je na ňom veľmi vidno. Ja si myslím. U ženy takisto. Akože, hej, ale muž od svojej podstaty chce niečo vytvoriť niečo, vieš, ak to pomôže, niečo postaviť, áno, spraviť dielo, vytvoriť. Práve tu je tá nuanca, že žena, keď, akože dospievajúca žena, keď sa chce vrátiť do tej slobody, keď sa chce vrátiť do tej sebalásky, tak nie je to skrz to, že začne niečo robiť. Ona sa uvoľní naspäť do toho. Že žena vlastne príjme samu seba. Že aha, ja som proste to stvorenie, ktoré je krásne, ktoré už len tým, že si môže dovoliť byť sebavedomé. To teraz neznamená, že keď vidím, že mám viac kilov, než by som chcela mať, že s tým nebudem nič robiť, ale budem to robiť z lásky k sebe. A u mužov to je také, že vlastne, že my muži sa neuvoľňujeme do toho, nevnárame späť do toho, my do toho dorastáme. Že vlastne my potrebujeme prejsť takouto premenou, že vlastne, že kým som dieťa, tak vlastne ešte stále je tu ocko, mamka, ale dorastáme v istom bode do zodpovednosti, ktorá v sebe implikuje to, že sa stávaš správcom sveta, alebo správcom svojej rodiny, alebo správcom minimálne seba. Hej? Že sa stávaš správcom, ale pričom zároveň si uvedomuješ tú základnú podstatu, že bez ohľadu na to, že ako si úspešný v tom vonkajšom svete, dôležitá je tá snaha, hej? Že cítiš, že mám tú potrebu tvoriť niečo a že ju naplňam, ale naplňam ju z lásky k sebe samému, lebo viem, že toto vo mne vnútri túži potom, aby sa cezo mne niečo tvorilo. Hej? Čiže žena nepotrebuje tvoriť, akože niektoré áno, ale väčšina žien nepotrebujú tvoriť niečo k tomu, aby boli naplnené. Oni, vieš, pre väčšinu žien, zase nechcem tu teraz robiť roly a zapájať sa do tých akože politických, nepolitických debátov o rodoch a tak ďalej. Hej. Ale štandardne, ženskosť, tak to poviem. Ženskosť túži potom proste byť milovaná, milovať, rásť vo svojej kapacite, milovať a vyplňať domov, vyplňať štruktúru, vyplňať emóciami, láskou, deťmi, jedlom, krásou, nejakú štruktúru, ktorú muž má chuť budovať. My všetci muži by sme mali, nie že by sme mali, my myslím, že máme všetci také vnútorné nutkanie. Nie každý je s tým v kontakte, ale aj o tom sú mentori, že vlastne dokážu to v tebe prebudiť, ale každý v sebe máme nutkanie stvoriť niečo, akože aby cezo mňa vznikol nejaký výtvor, či je to proste nejaký dobrý rozhovor, nejaký nový poznatok, nejaká kniha, nejaký produkt, nejaké zlepšenie, ja neviem, alebo nejaký lepší splachovací nástroj na splachovanie záchodov. To je úplne jedno. A však všetko vytvorili muži. Konec koncov. Nie všetko, ale tá túžba u mužov, hej, proste byť cezo mňa. Ako, to je taká jedna z vied, ktorú som hovoril akože mnohým ľuďom, že kamo, možno ti to tvoj ocko nepovedal, ale ty si sa narodil na to, aby si tvoril, aby si tu niečo robil, aby si tu niečo robil v tomto svete. A to je niečo, čo si veľa ľudí neuvedomuje. A to je práve to, že keď ideš tým nejakým dospievaním a keď konečne akože cítiš, že mal by si prejsť nejakou tou iniciáciou alebo niečím podobným, tak vlastne jeden z dôsledkov tej iniciácie môže byť práve to, že si uvedomíš, že vlastne práve ten základ, ktorý má základ vo viere napríklad, že život ma tu chcel, patrím sem, mám sa rád a keď sa mám rád, musím mať rád všetky tie vnútorné úprimné túžby a pocity nadšenia, ktoré sa cez mňa prejavujú. A u mužov tie pocity túžby, vízie, nadšenia najčastejšie sú spájané s tým, že stvorím niečo v tomto svete. Teraz mám tak veľa myšlienok, čo sa chytiť, lebo však ty asi vieš, ako ti píšu chlap, predpokladám na Instagram, majú nejaké otázky tak, sledujú ťa. Myslíš si, že v dnešnej dobe trpí veľa chlapov menej majú menej sebelásky. Ano. Stále majú menej sebelásky, hej? A je to taký, ja neviem, či to je fenomén, však vždycky to tak je, že aj viac samovrážd, hej, spáchajú muži ako ženy. Mne príde, že tá doba na mužov akoby
prehliada. Ako prehliada ich problémy. Muž sa s problémom nezverí. Hej? Alebo áno. Necháva si ho pre seba. Myslí si, že je to zženštilé. Hej, že on by nemal prejaviť tú slabosť. Áno. A teraz ti poviem, kamo paradox, úplne najväčší paradox akože celého mužského sveta, ktorý akože, túto vetu, čo ti teraz poviem, je že najdôležitejší kľúč pre mužov. Že myslíš si, že musíš byť silný a preto sa nikomu nezveríš, ale paradox je ten, že ty máš strach sa niekomu zveriť. To nie je odvaha sa nikomu nezveriť, to nie je prejav tvojej sily, že sa nikomu nezveríš, to je prejav strachu. A práve to je ako keby, že ten najväčší strach, ktorý akože keď muž prekoná, a akože videl som to už v stovkách prípadov aj u seba samého, že vlastne ty keď prekonáš ten strach z toho, že teraz budeš v ním, lebo vieš, my sme, práve to vieš, keď sa cítiš byť menej cenný, tak cítiš, že jediný spôsob, ako sa necítiť menej cenný, je súťažiť. Keď chceš súťažiť, musíš vyzerať, byť silný. Prepáč, my sme muži súťaživí, hej? Vieš, je iné, ale súťažiť. Ja som chcel doplniť, že ale to je dobrý poznatok. Je iné, ale súťažiť sám so sebou, prekonávať samého seba a používať ostatných ako inšpiráciu k tomu, aby som napredoval, versus snažiť sa niekoho potopiť, aby ja som vyzeral lepšie. Alebo snažiť sa... Teraz ideš k tomu, hej? Pokračuješ v tom výklade? Dá sa povedať, to celé je tak nejakým spôsobom prepájané. Hej, že vlastne je rozdiel, že proste keď máš pocit menej cennosti, tak potrebuješ za každých okolností vyhrať. A či už je to takým spôsobom, že ty sa zodrieš a proste zničíš svoje psychické, mentálne zdravie, rodinu a kontakty len kvôli tomu, aby ty si dokázal, že si lepší a silnejší, alebo či to docieliš tak, že ostatných budeš pošliapávať, ohovárať, dúpať alebo modliť sa, dúfať, že snáď urobia chybný krok, tak to logicky môžeš pochopiť, že to nie je zdravý spôsob, aký muž by mal fungovať. Hej. Toto nie je zdravá súťaživosť. Dobrá súťaživosť je... Ja som s Peťom Podlasným tiež tam dával ten príklad, vieš, že viac bežeckých dráh a proste, keď vidím, že bežíš rýchlejšie než ja, tak to ma ťahá dopredu, aby som bežal rýchlejšie aj ja, ale každý vo svojej dráhe. Pre mňa je víťazstvo, každé víťazstvo každého jedného človeka okolo mňa. Chápeš? Lebo dvíhajú štandard, dvíhajú laťku, na základe ktorej ja samého seba sa snažím zlepšiť kvôli tomu, aby ja som viac naplňal tú víziu, ktorú som to prišiel robiť. Nie preto, aby som vyzeral lepšie než ostatní. A práve teraz, dostávame sa naspäť k tomu, že keďže je tu tá nezdravá súťaživosť, že sa snažím vyzerať lepšie než niekto druhý, alebo mať viac peňazí, lebo aj snahou o to mať viac peňazí je snaha o to vyzerať alebo cítiť sa lepšie než niekto druhý. Hej. Lebo dajme tomu, že keď máš tu takú nezdravú súťaživosť, tak prakticky by ti aj stačilo, že aby každý jeden chlap na planete momentálne skrachoval a aby ani jeden chlap na svete nemal žiadnu ženu napríklad a ty by si mal nejakú, že veľmi škaredú psychicky narušenú ženu a mal 10 eur vo vrecku. Tak si víťaz a ti to stačí. Chápeš? To je tá chorobnosť toho. Ty máš šťastie, že ľudia okolo teba sa snažia proste nejakým spôsobom makať, lebo oni udávajú ten štandard, vďaka ktorému proste ten tvoj život môže ísť lepšie. Ale vlastne ty, keď tá tvoja súťaživosť pramení z pocitu menej cennosti a pocit menej cennosti pramení z toho, že mamka ti dala napríklad niekde v detstve najavo, že ty nie si, že ty nie si dôležitý napríklad, alebo že nie si hodný lásky alebo niečo podobné. Hej? Tam si prestal tomu veriť, začal si chápať menej, alebo začal si adaptovať ten pocit menej cennosti, čo je jedno z obmedzujúcich presvedčení. A vlastne to riadi tú tvoju súťaživosť, ktorá nie je zdravá. A teraz kľúčová vec, jeden z predpokladov na to, aby si bol úspešný v tej nezdravej súťaživosti, je, že ty musíš vyzerať drsne. Ty musíš vyzerať ako winner. Ty musíš vyzerať confident. Ty musíš pôsobiť. Ty musíš byť ako páv, napírený. To nie si ty sám sebou, ale je to maska, ktorú ty používaš na to, aby si proste vyzeral boja schopný. Aby si vyzeral. A teraz tá kľúčová vec. Aj napriek tomu, že akokoľvek sa snažíš vyzerať mácher, stále si človek, stále si ľudská bytosť. On si na to trošku zabudol a každá ľudská bytosť potrebuje obdobia smútku, potrebuje si prejsť nejakými krízami, nejakými náročnými vecami a veľmi ťažko sa nám tým prechádza, keď nemáme komu sa s tým proste zdôveriť. A
A tam proste dochádza k tomu totálnemu vyhoreniu, že my sa bojíme, vieš, bojíme sa zdôveriť sa niekomu, že kamo, ja sa fakt bojím proste, že či užijím svoju rodinu, alebo proste mám strach z toho, alebo som strašne smutný. A potom z toho prepadáme ako chlapi k závislostiam, alkohol, jasné. Lebo keď zjaví sa trošku ten smutok, tak vieme, že nemáme to komu vyrozprávať, tak ja to musím zahnať v sebe. A všetko to vzniká v detstve, lebo ty sa nedôveríš svojmu rodičovi, otcovi, matke? Dalo by sa? To, že by si sa zdôveril otcovi, matke, je prostriedok, vďaka ktorému by si to udržal zdravé. Hej? Ale akože prakticky ono to je ešte o tom, že to nie je, že tvoji rodičia ti to spôsobili, to je, že ty si to absorboval za ten život. Lebo rodičia vždy robili najlepšie, čo vedeli, aj keď neviem, akí boli zlí, ale ty si absorboval, to ty sebe nesieš to presvedčenie, chápeš? Že a čo ty sa ani za to nemôžeš viniť, lebo v tom detstve si nedokázal v dostatočne širokom kontexte chápať veci, že keď mamka momentálne na teba kričí, ona nekričí na teba, že ty si zlý, ona nekričí na teba, pretože ty nie si hodný lásky. Tá mamka proste prišla momentálne unavená z roboty, má kramy, finančné problémy, muž ju nasral a neviem čo všetko možné a vyvršila sa na tebe. Dobre. Čiže to nie je, že mamka, ocko alebo niekto, kto akože do teba zasial tebe presvedčenia. To ty si to v sebe zakodoval, nemal si ani slovnú zásobu na to, aby si vôbec mamke povedal, že mamka, tak ja sa teraz cítim menej cenný a nehodný lásky. To ako malé dieťa nevieš. Ale práve ideš do dospievania a v tom dospievaní si to máš začať uvedomovať, že kamo, ale však ja celý život sa cítim menej cenný, nehodný lásky a tak ďalej. Ako sa k tomu naspäť vrátim? Pretože ty keď sa znova začneš cítiť, že ja nie som menej cenný, ja som rovnako cenný ako všetci ostatní, a keď začneš objavovať tú sebalásku, že mám sa rád, tak vlastne tak z teba spadne proste obrovská ťaž z celého života, zrazu proste ideš celý život radosťou a ty nepotrebuješ zrazu každým jedným súťažiť okolo seba. Ty si uvoľnený, lebo chceš napredovať vo veciach, ktoré teba bavia. Nejdeš uspokojovať očakávania iných. Nemusíš sa porovnávať s inými mužmi, napríklad vo fitku. Fitko je možno dobrý príklad. Akože môže to byť zdravá súťaživá, že môžeme si dať taký, že challenge, takže kto dá dnes viac opakovaní so stovkou. Hej, ale si priznajme si, že každý chlap začne cvičiť asi s tým, aby okolie ho videlo. Áno. Hej, a potom to prejde do toho, alebo aby aj sám seba videl, že hej, že mám tie drápy. Mám tie drápy. Hej, aby sme to dali do tej praktickej roviny, hej, že aby to ľudia pochopili na príklade, alebo chlapi teda. Takže súťaživosť, keď sa snažím byť lepší, než som bol včera, má v sebe taký že zdravý predpoklad. Keď sa snažím súťažiť preto, aby som vyzeral, aby som na niekoho nejak pôsobil, alebo aby som... Hej, hovoríš, prepáč, ťa prerušujem, ale tam je taká tá myšlienka, že keď, no jak si hovoril, že to ide z toho detstva, lebo keď chlap chce pôsobiť, on je alfa, tak to vychádza z málo sebavedomia ešte k tomu, z pocitu menej cennosti. No. To je kompenzácia. Akože snaha o to byť alfa samec je kompenzácia. To je lebo skutočný alfa samec je proste sám sebou a nerieši, že či a to je jedno, či si chudý, tlstý, či máš svaly, nemáš svaly. Úplne jedno. Akože sú to parametre zdravého človeka, že keď máš nejakú muskulatúru, keď máš dobrý svalový tónus, zdravo sa stravuješ, že nemáš výražky po tele, nemáš problémy s intoleranciami. Ale keď to robíš z lásky k sebe, lebo chceš mať zdravé telo, je to úplne iné. Ja keď, dodrbem sa steroidmi a neviem čím všetkým možným, len aby som vyzeral ako najväčší vajčak. Keď sa snažím vyzerať ako najväčší vajčak a obetujem preto zdravie, tak je to z dôvodu, že sa cítim menej cenný. A obetujem všetko preto, aj svoje vlastné zdravie obetujem preto, len aby som sa necítil menej cenný. A paradox je ten, že keď budeš mať 150 kg tú masu svalovú, tak dá ti to možno na dverách niekde alebo v porovnaní s druhým človekom pocit, že však zbil by som ťa, keby som chcel, ale ten pocit menej cennosti to z teba ani o milimeter neposunie. Ďalej práve, že ho prehlbí. Takže dobre. Toho pocitu, opak toho pocitu menejcennosti je sloboda. Je sebaláska. To je, že ja sa môžem uvoľniť. Tak teraz ako si úplne v poriadku. To neznamená, že nie sú tu veci, ktoré by si nemal zlepšiť vo svojom živote. Môžeš ich zlepšiť z lásky k svojmu životu, z lásky k svojmu telu, lebo chceš tu optimálnejšie prežívať. Ale prakticky nič na tebe nie je vadné. A to je niečo, do čoho sa každý jeden chlap, každá jedna žena môže naspäť uvoľniť. Lebo môžu si uvedomiť, že však ale ja celý život som žil v tých fakt, že falošných presvedčeniach. Ja som hodný lásky, tak ako každý iný. A to, že mi 10 krát niekto povedal, že nie som hodný lásky, alebo že ma odmietla nejaká kočka, nejaká frajerka, alebo ja neviem, že niekto mnou pohrdal, alebo niečo podobné, tak to sú veci, ktoré oni hovorili a
A ja som im prisúdil význam, že ja som menej cenný. To ja som si to urobil celý čas. Vieš, a to je to, čo ti mentor môže ukázať. Vieš, lebo tebe ani nenapadne, že to ja sám sebe celý život nahováram nejaké veci. Lebo ty keď si ich nahováraš, ty ich máš tak zautomatizované, že ich tých nevidíš. Mentor ti môže povedať, kamo, ale ty veríš úplne sračke. To nie je pravda, že ty si menej cenný. To nie je pravda, že nie si hodný lásky. To, že niekto ti to povedal, to neznamená, že to tak je. Ty si tomu uveril a začal si to používať ako súčasť seba samého. Pričom je to len ilúzia. A pre teba, posúňme sa ďalej, pre teba, akí chlapi dnes vyrastajú? Keby si to vedel vo všeobecnosti. Takí, ako vyrastali podľa mňa vždy. Takže to nie je o tom, ako sa hovorí, že dnešná doba je veľmi moderná, nejaká zlá feminizácia chlapov, nejaká tolerancia chlapov. Viem, kam mieríš. A tak ti poviem, že mal som chalanov, ktorí prišli za mnou a pôsobili takto presne veľmi zženštilo a tak ďalej. Akože aj fyzicky, aj mentálne, aj hláskom a tak ďalej. A prakticky u skoro všetkých týchto ľudí stačilo, že som sa s nimi bavil ako s chlapom. Že som sa bavil ako chlap s chlapom. Vieš, a to bolo, že u drvivej väčšiny týchto ľudí to bolo, že prvýkrát, a ja som videl, že tým chlapcom mohli mať, že fialovo-oranžové, neviem, aké vlasy, vieš, lebo dneska tlstí chlapci, vieš, proste vidíš, že kolena zbehnuté k sebe, proste úplne, že nemotorný, dobabraný chlapec proste, vieš, ale proste keď ako chlap s ním rozprávam s chlapom a cíti to uznanie a vieš, práve napríklad je to ten mentor, že on to v tebe uvidí, že vieš, nenechá sa odradiť výzorom, vieš, ale uvidí v tebe muža, proste uvidí v tebe chlapa. Kámo, proste máš naviac, nie že máš naviac, sú to proste nejaké veci v živote. Ja ti veľmi prajem, aby si proste tieto veci podosahoval, aby si poplnil tieto sny, lebo očividne sám seba neveríš, ale komu ja v teba verím. Prečo v teba verím? Pretože si chlap a pretože si prejav života toho istého ako ja a proste potrebujeme jeden druhého pozdvihnúť. Že keď sa nebavíš s tým chlapcom ako s ženštilým, lebo pravdepodobne zženštil je preto, že celý život sa niekto s ním takto rozprával, alebo v živote za ním nevidel otca, ktorý by proste k nemu prišiel a láskavo ho uznal a láskavo ho viedol, láskavo ho povzbudzoval. A teraz nemyslím deštrukčne, že vieš, tak ja ako otec som chcel byť hokejista svetový, tak teraz proste tebe to nanútim. Že rešpektujem každý jeden prejav teba, môjho syna, rešpektujem to a budem sa snažiť podporovať ťa v tom a zároveň mať za tebou tú ruku, ktorá ťa bude poháňať vpred, aby si išiel za tým, za tým, čo ty chceš. Pretože vážim si teba ako človeka, si proste rovnako cenná bytosť ako ja. Vieš, čiže a keď sa začneš baviť s takýmto človekom, mladým, ktorý je zženštilý, tak jemu to totálne odkloní život. Zrazu on sa začne chápať, kámo, však normálne ma vidí, jeden človek ma videl, chápeš, ma vidí, toto presne povedal, čo som potreboval počuť. A zrazu začnú úplne, to teraz neviem, že zo dňa na deň sa všetko zmení, ale začnú vnímať svoju hodnotu o čosi viac, lebo niekto v tebe videl na chvíľku zablesk niečoho, čo ty tajne dúfaš, že naozaj v sebe máš. A ten mentor, alebo ten muž ti rovno na rovinu priamo bez okolku, bez všetkého ti povie, že čo v tebe vidí. Vieš, a zrazu ty tomu začneš pomaličky veriť. Takže nerodia sa iní muži ako pred 20 rokmi. Výchova je iná. Komunizmus alebo nejak, že sa narodili do iného režimu. To je naspäť pri navrátení k tej viere, že život nás tu všetkých tvorí v základe rovnakých. Všetci sa tu rodíme plný, akože hodný lásky, hodný uznania, hodný... Ja som ešte k tomu chcel prepáč, že sa vrátim k tomu, že prečo sa možno muž naháňa má motiváciu nejak ukázať sa a fejkovať možno ten život, lebo možno ten otec nespravil tú misiu. Že keď ti otec nepovie, že som na teba hrdý, hej, alebo že ten otec sám nežije tú svoju misiu. A nežije misiu, alebo ti ju neukáže, že vlastne, že ťa neocení, že si chlap, tak hľadáš ten vonkajšie uznanie inde, lebo sa nedostalo... Alebo v drogách, alebo medzi kamarátmi. Ešte som chcel doplniť toho otca, no, že aj ten asi dôležitý artikel tam je, že on keď ti nedá prejav toho, že ty si pre ňoho. Je to kľúčová osobnosť, však to, neviem, kde sa to hovorí, myslím, že v starom Grécku sa to hovorilo, že vlastne úloha otca, ale to je tak ako, že ber to nie ako metaforu, ale že úloha otca je v 12 rokoch odtrhnúť, alebo v 6 rokoch, teraz už neviem, odtrhnúť dieťa od prsníka matke, dať mu zakúsiť surovú hovädziu pečeň. Akože dať mu zakúsiť, odtrhnúť od matky, kámo, ideme žiť. Tu ti ukážem, aký je život, aký je krutý, ale že zároveň ti ukážem tvoju silu, ktorú máš, vďaka ktorej dokážeš v tomto svete tvoriť. A toto keď otec neurobil, alebo nemusí to byť otec, ale keď vôbec v svojom živote nie je ten element, ktorý by ti to urobil. Kámo, preč od mamky,
poď tu, ja ti ukážem, aký je svet krutý, a ti ukážem zároveň, aký je v tebe potenciál. A tebe sa rozžiarajú oči, zrazu znova mám zimomriavky, keď o tom hovorím, a zrazu vieš proste ísť do toho života proste odvážny, lebo vážiš si sám seba, chápeš svoju hodnotu, chápeš prínos, ktorý z teba môže prísť do tohto sveta, a zrazu už nesúťažíš s ostatnými, zrazu sa chceš stať najlepším možným tým, čím si. A tu ešte ináč doplním, že ty si zapýtal, že častokrát si my chlapi závidíme. Najviac závidíme tým, niektorí majú veľa peňazí, najviac zavidíme tým, ktorí objavili tú svoju misiu. Že vieš, keď poznáš chalanov, ktorí proste robia s obrovským zapalom to, čo chcú robiť. Že vlastne ich priviedol napríklad otec alebo nejaký chlap, im dal to uznanie a oni zrazu zistili, že dobre, moja podstata ako chlapa je tvoriť niečo v tomto svete. A ja tým, že som nasledoval svoje nadšenie, som objavil, že čo to je, a môžem teraz všetku svoju energiu do toho zasústrediť. Jasne, riešim svoju rodinu, financie a tak ďalej, alebo v voľnom čase sústredím všetku svoju energiu do činnosti, ktorá ma proste extrémne naplňa. Chcem sa tomu proste venovať, a tým, že sa tomu venujem, proste narastá moja kompetencia v tom vykonávať tú vec a tvorím ju každým dňom lepšie. Asi prakticky nezastaviteľný v tej veci. A teraz, keď bude nejaký druhý chlapec, ktorý teba vidí, ale má v sebe ten pocit menej cennosti a vidí, jak ty narastáš, a on nenarastá, on má ešte problém so sebavedomím aj s kadečím, tak jediný spôsob, ktorý bez toho, aby zažil to uznanie muža, tak jediný spôsob, ako môže sa porovnávať s tým človekom, ktorý je na svojej misii, je, že tak aspoň si nechám narásť svaly, drapy, alebo získam moc, alebo získam peniaze a budem súťažiť, lebo potrebujem vyzerať akože dostatočne bojaschopne na to, aby som bol schopný pred ženským publikom bojovať s človekom, ktorý je zapálený proste pre svoju misiu. Pričom takému človeku by len stačilo nejakým spôsobom pomaly odbúrať nejaké odmedzujúce presvedčenia, uznanie chlapa, že kamo na tebe záleží a máš unikátne schopnosti, unikátne vlastnosti, silu. Život nebude ľahký, ale máš silu proste to prekonať a priniesť do tohto sveta ešte niečo nové. Keď máš to uznanie, tak zrazu ty prestávaš súťažiť s kýmkoľvek, lebo chceš nájsť tú jednu vec, ktorá proste, do ktorej môžeš dať všetku svoju proste energiu. A nebudeš potrebovať, lebo to je to, že ty keď nájdeš tú misiu, ktorá je pre teba dôležitá, alebo tú vec, ktorú chceš stvoriť, a začneš na nej makať. Tých vecí môže byť aj viac, alebo každých 5 rokov napríklad to môže byť niečo iné v tvojom živote. Ale keď to nájdeš a ideš za tým, tak tým zažívaš pocit nadšenia. A ten pocit nadšenia v tebe bude úplne že premazávať všetky také tie nutkania, že kúkať porno, alebo akože prehnanie kúkať porno, alebo prehnanie nejakým spôsobom drogovať, ale ubližovať. To je ďalšia téma, ktorej by som sa pomenoval ešte 30 minút o závislostiach. Lebo ja ti poviem tak, moja cesta. Ja som sa bál o takých tabú témach, o ktorých sa rozprávať verejne. Áno. Diskutovať o tom, ukázať to. Lebo že čo si mne pomyslel okolie, že ja takéto riešim veci. Ale tie závislosti, ak si spomenul porno, hej, už sme riešili OnlyFans niekedy, že sa to tu rozmáha, hej. A chlapi slapnú, príde nejaká virtuálna realita, neviem, už proste brutálne veci prídu po 10 rokov. Že to sa tu úplne narúša dynamika muži, ženy, úplne, že sa to rúca, hej. Jednoducho, aj to je zaujímavá vec, ale to som... Ja by som ti povedal taký na tom môj názor, môj pohľad na toto. Veľa ľudí práve na to tak pozerá, že moderná doba, teraz všetko ide dopredu a že to neviem si predstaviť, že čo bude za 10 rokov. Ja zároveň verím v človeka, verím v taký ten mechanizmus, že človek čokoľvek zažije priveľa, tak sa z toho prebudí. Že už sa raz nasytíš tých sociálnych sietí. V jednom bode si uvedomí, že kokos, však ja 8 hodín som proste presral na Instagrame. Dobre, keď hovoríme o závislostiach, tak ešte povedzme závislosti, takže sa zobudí z tej závislosti. No, buď sa zobudíš sám, alebo ťa zobudí nejaká fatálna chyba. Proste zobudíš sa v šancu, tak kde šmarený. Alebo zomrieš. Alebo tak to už to sa zobudíš úplne niečo iného. alebo zistíš, že ja neviem, že ty si sa opial a proste tvoje dieťa si premeškal nejakú ja neviem, že prvý krok svojho dieťaťa kvôli tomu, že ty si sa proste ožeral. Stane sa nejaká vec, pri ktorej si uvedomíš, že kokos, to čo ja robím. Takže ako sa zbaviť závislosti, ak by si... O tom budem robiť zajtra, idem točiť video o závislostiach, takže odporúčam ľudia, aby si ho pozreli. Sice neviem, kedy ty vydáš tento podcast, ale budem to robiť. Ale prakticky
akože prakticky k tomu vedie veľmi podobná cesta, než to, ako to, o čom sme sa dneska bavili. Lebo ty, akože len závislostiami je to jedno, či sú drogy, alkohol, závislosť je workoholizmus, závislosť je to, že každému hovoríš áno, keď chceš povedať nie. Závislosť je čokoľvek, čo robíš opakovane, aj keď nevieš, to je kompulzia, že neviem, prečo to robím. Ja neviem proste prečo. Dostávame sa k tomu, že chlap, ako keď chce vyriešiť problém, v podstate chceš vyriešiť problém, ale sa v tom tápaš, hej? Nevieš kudy kam. Keď nevieš kudy kam, to znamená, že máš málo informácií vo svojej hlave. Potrebuješ v prvom rade sa potrebuješ zastabilizovať, dostať do prítomného okamihu, vzducha pritomniť, aby si vnímal veci triezvo a potom môžeš začať pred seba rozkladať argumenty, že OK, ako vyrieším túto danú situáciu a keď zistíš, že v rámci týchto mojich argumentov neviem z toho výjsť, tak potrebujem radu nového človeka, potrebujem že prečítať nejakú knihu, nejaký nový vstup, proste, ale minimálne potrebujem zistiť, že kde som, namiesto toho, aby som len tápal v nejakom chaose. Lebo to tápanie v chaose je častokrát tápanie v myšlienkach neusporiadaných, v strachoch z minulosti, z budúcnosti a tak ďalej. Najlepšie, čo môžeš urobiť, je proste uvoľniť svoj nervový systém pomocou dychu, otvoriť oči a uvedomiť si, že kde som teraz, čo ma reálne trápi, čo tu je teraz reálne, aké najväčšie problémy teraz vo svojom živote potrebujem prekonať a že či dokážem to nejakým spôsobom prekonať. A keď aj napriek tomu mám strašne obrovský chaos vo svojej hlave, tak úplne že najlepšia vec, ktorá ti dokáže pomôcť, je, že zobrať pero a papier a písať o veciach, ktoré ťa serú. Normálne, že vypísať si všetko, čo ma proste hnevá, z čoho mám strach, prečo mám z toho strach. A garantujem ti, že tým, že vlastne to píšeš, tak vlastne si schopný objektivizovať tie myšlienky, pretože keď tie myšlienky sú len tu a lietajú a riadia tvoj život, tak proste nedokážeš s nimi robiť nič, lebo je to totálny chaos. A ty keď ich vypíšeš, tak zrazu ty ich vidíš rozpísané na papieri a ty máš úplne iný pohľad na ne. Máš oveľa triezvejší pohľad. Už len samotný ten fakt, že vlastne ten bordel z hlavy na chvíľku vyložím na ten papier, ja to vidím na papieri, zrazu je to, ono to je tiež také podvedomé, ako keby, že podvedomé programovanie, že niečo bolo doteraz len nevypovedané v tvojej hlave, ale zrazu je to tu napísané na papieri. Ten problém je tu momentálne, nie je tu. Vieš, kde si v tom bordeli vzadu v hlave a to zásadne zmení tvoj pohľad. A vlastne takto sa potrebuješ vypisovať do momentu, kým vlastne neobjavíš, a teraz je tá veľmi dôležitá vec, kým neobjavíš nepravdy v tom, čo si tu vypísal. Hej, že vlastne píšeš o tom, čo ťa série, prečo ťa to série, ako to pociťuješ, že ťa to série a ty zrazu zistíš, že si to potom prečítaš a zistíš, že aha, kamo, ale však toto je úplný bullshit. Úplne totálna kravina chybička, ktorú ja som si nevšimol, keď to bolo iba v spletí mojich myšlienok, ale to tu teraz na papieri viem, že to je blbosť a ty to zrazu vidíš a už čo si raz videl, sa nedá nevidieť, už chápeš zrazu proste, prečo sa veci dejú a môžeš sa uvoľniť potom, vieš. Nie je to, u niekoho to je na jedno sedenie, akože s tým papierom a perom, u niekoho to je na 20, ale je efektívny nástroj. Sprítomniť sa, zobrať pero a papier a proste písať, kým sa o sebe niečo nedozvieš. To je to, že my častokrát aj ja som podliehal tomu, že vlastne že len zháňať nové informácie, viac informácií, potrebujem viac. Ale kým ty nemáš ani najmenšiu predstavu o tom, že ako sú v tebe usporiadavané tie informácie, že či sú správne, že či sú užitočné, tak ty máš len chaos a príjmaš len ďalší chaos. A ešte okolo toho, ja neviem, keď pozrieš seriály od rána do večera, scrolluješ sociálne siete, ty toľko balastu nazbieraš do svojej hlavy, že ty vôbec nevieš, kto si. To je čo? A cesta naspäť je, že sprítomniť sa a začať písať. Ja napríklad, jedna z takýchto mojich terapií bola to, že som začal písať a potom som začal točiť videá. Ja vlastne v mnohých tých videách, tým, že robím, ja neviem, že som robil o dopamíne, o prerušovanom poste a tak ďalej, videá, tak ja vlastne za jazdy, ako som točil tie videá, som zisťoval, kde sú chyby v mojich argumentoch, kde sú nedostatky v týchto mojich veciach. Čiže potreboval som nájsť nejaký prostriedok, vďaka ktorému uvidím tie myšlienky niekde, hej, tak v mojom prípade to nebolo pero, papier, ale kamera a video, hej, že robil som taký trošku risk, ale obrovské množstvo vecí som sa naučil vďaka tomu, že som začal točiť video. Lebo nedáš na internet video, kde tliacháš nejakú vec, ktorú nemá ani hlavu, ani petu, vieš. Samozrejme. Hej, čiže potrebuješ spoznať samého seba a to proste dokážeš len niekde v tichu, len niekde o samote, len napríklad s perom a papierom, alebo v meditácii, alebo proste, že si budeš sa sám so sebou rozprávať na taký diktafón alebo niečo také. Hej, potrebuješ dostať obsah svojej hlavy niekde von. Niekedy ti dokáže veľmi pomôcť, keď máš dôverného kamoša.
Hej, čo akože je veľká rarita v dnešnej dobe mať niekoho, komu tak dôverujem, že mu kámo poviem aj o najväčších strachoch, o mojich sexuálnych problémoch, o mojich závislostiach, o mojich hriešných myšlienkach, o veciach, za ktoré sa hanbím. Hej. Keď máš takého kamoša, kámo, tak si šťastný človek, lebo to je mega rarita. Vlado, ďakujem ti, že si tu bol v mojom podcaste. Ja ďakujem za pozvanie. A diváci ťa môžu sledovať na tvojom YouTube kanáli Vlado Rožko. Ja to dám to aj do popisu, aj do komentáru asi. A teda hovoríš, že síce to vyjde neskôr, ale už na tvojom kanáli uvidia teda video o závislostiach a potom plánuješ ďalšie veci, takže v tvorbe plánuješ pokračovať ďalej. Akože keď tak to poviem za seba, že keď si človek, ktorý ešte stále počúva, tak pravdepodobne nájdeš veľa ešte zaujímavých vecí na mojom kanáli, lebo sú ľudia, ktorí ma počúvajú veľmi radi a sú ľudia, ktorí ma počúvať nemôžu. Taký stred medzi tým väčšinou nie je. Hej? Čiže keď niekto počúva, tak hej, na mojom kanáli určite sa nájdú potom veľmi zaujímavé veci. Aj súvisiace s tým, čo sme dneska sa o tom bavili. Dobre, tak ďakujeme, ak ste to dopozerali alebo dopočúvali až sem. Určite ma podporte lajkom a odberom a vidíme sa na budúce a taktiež ma môžete podporiť tak, že na webe michaldrenik.sk pri nákupe zadáte môj kód STANO10 a tým vlastne dostanete aj zľavu. Takže to je všetko. Ďakujem ti ešte raz, že si tu bol a vidíme sa a počujeme sa na budúce. Ďakujem za príležitosť. Veľa sily prajem každému.